Buď hráš, alebo cvičíš. A potom zase hráš, alebo cvičíš. Potom prestaneš cvičiť na rok, vyzeráš tak, ako vyzeráš. Potom začneš cvičiť, vyzeráš tak. Aha. 930. 1000, môžeš, taký si jak Fico s klikami, či toto. Ako? Už prvá séria. Ja Kubu tak dobrý, daj dole, ty sa váže po mne. Tak mne to poprátaj tam, dobre? Ďakujem. Kričí, že nemá problém. Už na také veci je zvyknutý úplne. Poď. Ešte 3. Ešte 4. Ešte 5. Už som sa poslal. Čerky, všetko sa nahráva. Nič nepredávaj. On býva blízko Ľeľuchova. A to tam sú takí špekulanti, obchodníci, že on raz predá i... Počkaj. Teba. Čerkálka, vyjadri sa k tomu, čo povedal ti kolega? Nemám slov. Absolútne žiaden? Absolútne. Že sa k tomu nevyjadruješ proste. Povedal pravdu? Nie. Nepovedal? Nie. Klamal? A o čom bola debata? Co má být? Dítě se tě ptal. Čo si myslíte o svojom kolegovi, ktorý vám nepomáha? Ja nie od hodzinov chodzeného kolu. Bol to spolužiak? To je pán majiteľ tohoto areálu, prosím pekne. Urob latino. Toto bolo dobre. Ferry ho popros latino. Čo? Ferry ho popros latino. Ferry, ukážeš mi, ako sa robí latino? Ale nie s brúchom. Ďakujem a moji krstní otcovia Dynamix, Tomi, poď!
dlhom čase Bolia. Tomáško, ako sa ti hralo po dlhom čase? Panensky. panecky. Tebe, Janík, jak sa hralo po dlhom Posledná čase? akcia, no tak fajn. Bude mi to chýbať. Jasné. Ako sa ti hralo dneska? Výborne. Celkom dobre. Na to, že som trezby dobre. Teraz do školy? Teraz hej, na internát idem. Na internát, ne? Čaute, chlapci. Pozdravte do videa. Ahoj!